Ahoj, ja som Saltix a toto je prvé video zo série Road to Champion a pre viac takýchto videí zanechaj odber a zvonček, aby ti neuniklo žiadne nové video. Ahoj a užívaj. Ja tak nechcem, aby tam bol počítač znamená, nie? Ty chceš? Hej. Lukáš. Stop right there, criminal scum! Let's go, proste, ja nemám dnešný nič. Prečo ešte nie je zasnežená mapa? Samo a iba teraz, vieš, pozeraš si záznam a iba píp. Hej. Lukáš. Ja dúfam, že mi bude fungovať dobre ten mikrofón, čo mi donesie. Myslíš Adam Tajumi? Hej. Ty tak nevieš, je cringe prezivka. Proste tak by som sa nechcel vedieť. Tak by som sa nechcel volať. Musím mu niečo vymyslieť. Samo si predstav, že poďme na miesto prezivky dávať na dávky, potom to budem musieť tiež pipnúť. Kamo, ty si ko... Ja už som kotal za brezisko, vieš. Come here, boy. Okrom páčujú. Dostal? Kamo, ty si mi nedal ani jeden hit, kvôli tebe skapem, Samo. Dostal, ale už je na jeden hit. Bo som mu dal 4x20. Otočia po mne, Kamo, on prestrelil tú stenu. Samo. Ideme... Počkaj, rozmýšľam, čo som chcel povedať. Že niektorá mi dáva nejaké zvukové efekty. Prestaň, je toxic. Nie sú toxic. A teraz neviem, či si myslel s Tajumim, alebo... Takže nám proste obúchaš podlahu. Lebo je to príjemné, celkom satisfying. Kamo, oni snajpujú tých botov, Samo. Kamo. Najväčšie fighty na streche, Samo, tu. Máš tu broku. 31. Máš tu pre mňa brokovnicu. Práve som dostal najväčší mindfuck. Aj pre mňa je ďalšia brokovnica, lepšia. Poďme. Idem. Podpalil som im dom a zapálil ho. V kúpelke proste, tam vzadu. Tam v tej kúpelke. V akej kúpelke? Na tej magnejšej Kamo, kúpelke. ja som im dal damage tým ohňom. Hej? Hej, prišiel mi challenge. Že toto, že musíš dať damage typkom. Vedľa nás v dome naľavo, Samo. Dobre. Je 12. Už ide druhý, na ihrisku. 31. Samo, na ihrisku, na tom železe. Adam Tajumi! Dostal crack. Jemu trčí hlava, ale on proste dáva do bielých. Pekne, kámo, čo mal? Kámo, dostal snipe. A modrú tacku, tak tomu ver, že chcem. Tak si vyber. Jasne, ty sa bereš oboje. Aha. Lebo... Taká snajpia typky. Odkiaľ? Bude to gól? Bude to gól? Nie. Rebutli. Bude to gól. Yes. Jeden nok. Hehe. Poď je noknutý. Ja som podľa mňa dal gól, keď si ty dal nok. That's a lot of damage! A druhý dostal hlavu. No, obidvaja dostali hlavu, kámo, to boli... Berem si tú M-ku modrú. Ja si berem všetky náboje. A ja nepotrebujem tiež náboje, kámo. Veď, ale ty hlavne potrebuješ svoju P90 a nie, ale náboje by som potreboval do sniperky. Hej? Hej, mám 0. To je pekné. Pred nami typci. To je pekné. Craig je. Jeden. Konečne sa mi darí tak, ako som to chcel. Uiii.
Chceš pískačku? Ja chcem naboje do snipy. No. Konečne. Samo, vieš, čo som ja robil? No, hrozne dobrý úvod. Odvtedy, čo si povedal, že toto, že to je pekné, tak som vyhodil snajperku pred seba a pozeral som sa na teba. A stál som na mieste. Čo odkedy? Odvtedy, čo si mi povedal, že to je pekné. Čo? Čo som A povedal, že... snajper, typek, kamo na streche tohto domu. Samo toho snajpneš. Na streche toho domu, vidno mu hlavu. Snajper. Try me, bitch. Dvaja sú tam. Kamo, oni sú nobovia, ja Hej, to sú nobeci. Ja nemám bounce pady. Aha. Crack? Kamo, nie, crack je. Poď ku mne. Nemôžem ísť kamo. No, tomu som mu dal. On je noob tento, obidvaja sú noobovia, ale on proste dal mi náhodnú hlavu. Rašni ho. I don't know which way I'm going. Kamo, I don't know. máme tu nezvaných hostov. Samo, rýchlo zabij hneď. Kamo. Let's go, konečne dobrá hra. Ja ti dám dobrá hra, veď všetky tu masakruješ, Samo. Filip, toto vyťahni, to není Samo moja najlepšia hra. A iba vidím, jak tento záznam Filip proste totálne zmaže. A iba... Sprav to tak? Vymeň hore mena. Či ja som toto. Ja som všetkých zabil. Že samo toto. Sama notko. Ja mám 9 kg. Koľko máš kilov? O, 1. No poď. Hádžem shockwave. Okej. Kámo, idem potom veľký shield, ten potrebujem. Akorát som ho zobral. Let's go. Nie, najprv minička. Daj mi miničko. Miničko. Hej? Aha, iba dve tu boli. Dobre. Nie, tu je ešte jedno, Samo, tu je ešte jedno! Potrebuješ, Kamo? hore si ešte matro veľa, všade je veľa matra. Kamo, rýchlo do zóny. Ber loot, aký potrebuješ a do zóny. Ja potrebujem hlavne teraz všetky náboje do všetkého. Bo mám 0 nábojov do všetkého. Kde? Tu sú. Tam je nejaké. Kamo... Potrebujem náboje do všetkého, do ničoho nemám. 36 minus. Kde? Tam je pred nami. Kamo, nemám už náboje do sneperky. Aha, pod nami! Shit. A tu je! OK, 41. Kamo, on vyskakuje si, ne? Jeden ok. Samo nemôžeme skápať na zónu v tejto hre. Mám ich oboch. A ideme. Ber auto. Oni prišli na aute. Či tam ešte je, ale... Tam som ho videl zájsť naposledy. A ty tam už nemíňaj si matro. Nie je tu. Lebo zašiel za ten kameň a zo zóny vyšiel, tak som myslel, že sa tam healuje. Typci pred nami. Kde? Na moste sa pojďte. A vyzerá to, že sa pozabíjali, ale jedni budú low. Tak nejdeme to rašovať, nie? Či? Neviem, keď budú low. A tam je medky taký. A 5,90, nechceš to? Jasne, že chcem. Poď. Ja berem medkit, ber bandáže, alebo máš medkity, alebo dačo?
Môžem zobrať bandáže. Dobre, zber bandáže. OK, už to mám. To bude taký epický fail, teraz keď skapeme. OK. Mám nápad samo. Kámo, on sa práve zastával. A tam, tieto. Zabil si toho typka? Nie, tu je furt. Kámo, idú tu ďalší. Sú tu ďalší, kámo. Kámo, sú tu ďalší. Kamo, ja som začal tancovať a prostredníčkom. Kámo, asi skapem. Nie, asi skapem ja. Jeden nok. Mám ho. Kámo. Počkaj. Bacha, samo. Tu je, druhý je vnúka v moste. Počkaj. Ďalší je tu pod nami. Hej. A to je posledný, čo je tu pri nás. Tu je. Nie, dvaja sú tu ešte. Crack. Crackol som ho. Kámo, vyskočil. Nie, to je úplne iný. Nok. A tu je posledný. Tu je. Tu je samo. Mám ho. Mal čačku. Ber si. Nie, ber si tú snipu, ak chceš. Mám 3 medkedy. Kámo, 16 kg. Tak toto musí byť win, kámo. Toto bude najväčší hrot. Ale samo... Typci pred nami. Hej, A všade jeden sú. typek. Jeden ok. Hlava. Ja ťa dorazím. Kámo, neboj sa, mám toto, mám big shieldy. Pozor na nami. Chrbát! Kámo, práve som si dával big shield. Kámo, Kde si? Kámo. Najväčšie pravidlo je teraz, aby si ty ostal nažive. To stíhame, kľud. Kámo. Dobre. Ešte nie, dobre. Dobre, Prvé utekáme. big shieldy. Nie, jeden big shield a ostatné bandáže. Bacha sama, hej? Majú dobrý sprej. Hej, aj do chrbta. Hej, počkaj, dávam si bandáže. Hej, idú tu, do chrbta. Idú po tom typkovi. To som myslel. Poď sem, jesem bounce pad a poď rýchlo do zóny. Knock. Samo, nemám sako. Kde je ten bounce pad? Ja som ho knockol v zóne. Ja som mu dal snipe s tou sniperkou samo. To bolo... Počkaj samo. Tuto, rýchlo. Rozbij. Idem. Počkaj. Už dobre, už som sa. Rozbij tú stenu, tuto. Kámo, ja som odmyslel. Posledný 6. Počkaj. Musíme ísť do zóny. Hej, musíme ísť do zóny. Kámo. Dostal z druhej strany. Kámo, ja som dostal. Čo majú za sprej? A ja som dostal. Poď, ideme. Kámo, dobre. Mám hrozne dobré. A sprej. Kámo, dostal som. Čo majú za sprej? Hej, to vidím, to je hrozné. Kámo, ja sa potrebujem nahealovať nejak. Kámo, je tu! Ja mám jedno hapko samo. A je pri mne. Drž to. Nemám to ako držať. Prejujem moju stenu.
Dobre, stávam sa do výšky. Je crack. Ok, idem ti pomôcť. Ja sa potrebujem ešte Poď ku trošku mne. nahilovať. Samo ide zóna. $29. Baka samo sprejuje podlahu. Kamo, ty čo si tu postavil? Mňa si tu zablokoval. OK. Dobre, Samo, ja mám big shield pre teba. Ja sa idem healnúť, hej. Čo máš? Medkit. Kamo, rashujú nás a ja som na jeden hit. A skoro ma Drž to. trafili. Ešte 4 sekundy, musím držať. 6 crack. A už není crack. Kamo. Okay. A druhý. A rýchlo zabij. Aha. Minička. Mal. Tomuto som dal 126 crack, ale zabil ma, tak má dačo ešte. Dobre, aj kartu. Nie, Kamo. neber kartu. Neber kartu. Druhý sme skončili, ale toto bol hrozne dobrá hra. A ja som mal koľko? 18 kg? Neviem. Dobre, GG. Hoďte like, odber, zvonec a vidíme sa pri ďalšom videu. that I